Drahí priatelia, máme nesmiernu radosť, že vás môžeme opäť po roku za tohto nádherného počasia privítať na 4. trojkráľovom sprievode v Bratislave. Najmä vďaka vašej priazni môžeme toto naše spoločné putovanie pomaly nazývať tradíciou. Je pre nás radostným poznaním, že si spoločne dokážeme ceniť dar, ktorý nám bol daný. Čas na tejto zemi a púť, ktorú máme prejsť. Pretože sa ho usilujeme naplniť radosťou, úctou a toleranciou. Tak ako dnešné popoludne. A že kompas, ktorý je tak dôležitý pri každom putovaní a ktorý nosíme v srdci, ukazuje ešte stále tým správnym smerom. Ďakujem. Radi by sme sa preto z tohto miesta poďakovali všetkým, ktorí prejavili priazeň k dnešnému trojkráľovému sprievodu, ako tak môžeme nazvať. Predovšetkým bratislavskej arcidiecéze, nášmu najvýznamnejšiemu partnerovi, bratom minoritom z Karlovej Vsi, za ich tichú a neúnavnú podporu. V mestskej časti Bratislava Staré mesto, Bratislavskému samosprávnemu kraju a mestu Bratislava za dlhoročné partnerstvo. Veľvyslanectvu Španielského kráľovstva na Slovensku za podporu a priazeň. Vzácnemu človeku, nášmu každoročnému podporovateľovi, pani doktorke Viere Záhorcovej a jej chránenej dielni Radnička, vďaka ktorým si už roky na hlavnom námestí môžeme pokutať na sladkých a dnes možno aj šťavnatých medovníkoch. Spoločnosti Dobré jablká za príjemné osvieženie po púti a viac ako 120 dobrovoľníkom, ktorí bez nároku na odmenu každoročne účinkujú v našom sprievode alebo sa podieľajú na jeho organizácii. A tiež vám, drahí priatelia, za to najcennejšie, čo máte, a to je váš čas. No a napokon, ale ako sa hovorí, nie v poslednom rade, nášmu vernému, obetavému a dlhoročnému spoluorganizátorovi koledníckej akcii Dobrá novina. Jej riaditeľa, pána Daniela Fialu, vítam týmto medzi nami a odovzdávam mu slovo. Ďakujem veľmi za slovo, dámy a páni, milé deti. Vítajte na trojkráľovom sprievode, ktorý sa koná už po 4. krát v uliciach Bratislavy. Ďakujem vám všetkým, že ste aj v tomto upršanom čase prišli sem na hlavné námestie, aby ste sa zapojili do trojkráľového sprievodu, hoci v jeho skrátenej verzii. Putovanie troch kráľov sprevádza betlehemská hviezda. A hľa hviezda, ktorú videli na východe, išla pred nimi, až sa zastavila nad miestom, kde bolo dieťa. Ako zbadali hviezdu, nesmierne sa zaradovali. Tak vraví písmo. V týchto chvíľach budete aj vy svedkami stvárnenia trojkráľového príbehu, ktorý sa rozohrá tu na pódiu. Milí účastníci a diváci, pokiaľ je to možné, nechajte sa preniknúť silou a posolstvom tohto príbehu, aby aj vo vašich životoch zažiarila hviezda, ktorú je hodno nasledovať a ktorá vám prinesie pravú radosť. Dovolte mi ešte na tomto mieste poďakovať sa predstaviteľom hlavného mesta Bratislavy, všetkým partnerom za podporu sprievodu a z organizačného tímu menovite Pálimu Hudákovi, Anke Hlaváčovej, Zuzke Halovej, Monike Vojtašákovej a ostatným kolegom za ich nasadenie, trpezlivosť a veľké úsilie, aby toto podujatie mohlo opäť vzniknúť. Ďakujem tiež všetkým spolupracovníkom, dobrovoľníkom a špeciálne deťom, že vás neodradilo počasie a že ste nám pomohli toto podujatie uskutočniť. Na záver už iba želanie. V tomto ročníku koledovania Dobrej noviny máme výzvu Staň sa svetlom aj ty. Želám vám preto, aby sa vás cez sledovanie trojkráľového príbehu tu na hlavnom námestí dotklo svetlo betlehemskej hviezdy a aby ste sa stávali svetlom pre vašich blízkych i pre celý svet. A na záver úplne iba malé pozvanie na horúci čaj po tomto podujatí tu vedľa. Ďakujem. Tak nepopoludne.
Prichádzame k Tebe z lásky, Božie dieťa. V dušiach našich city šťastia hrejú aj svietia. Rozžíhajme sviece, nech sa zatrbliece, svetlo krásne milé. Nech osvieti chvíle z rodu Syna Pána do samého rána. Pre dieťatko Jezuliatko, aby sa mu spalo sladko. Potom, keď sa vzbudí, požehná svet ľudí. My, pastuškovia, do Betlehemu poďme, pomaličky, potichučky dieťa nezabuďme. Každý k nemu pekne klapne a dôvery mu riekne. Vitaj, králi náš, ja ti oferujem hrozna za košíček, ešte k tomu medu hrnček. My, pastieri, sme prišli v tej radosti, ktorú nám zvestoval duch z výsosti. Ja, Fedor ubohý, padám pred tvoje nohy. Keby som bol bohatý, keby som mal moc peňazí, daroval by Ježiškovi na šnúročke dukáty. Daj Boh šťastia, milí páni, urodzení a tiež vážni. Ja som Bohalach od Magury, od Betlehemskej Čiernej hory. Darujem mu balašku na obidve strany vybrúsenú, takú žiadni pastieri vo svete nemajú. Ježišku náš, tu máš. Kúpil bych mu nové sane aj koničky bieločké, zabalil by do kožuška jezuliatko malučké. Ježišku, oferujem ti také jablčko, ako je moje srdiečko. Vezmi si a hryz. Ja, Valach ubohý, padám pred Ježiškove nohy. Oferujem mu takú klobásu, že ťa ňou jedenkrát opašu. Tu máš, Bože náš. A ja som Kubo, ja rozprávam veľmi hrubo, že by ľudia na zimu pamätali, kožuštek ti darovali. Ja sa tu aj zimy vôbec nebojím, v kožuchu na horúcej peci obsedím. Ja ti obetujem takúto hrudu sila, aby ťa ňou nachovala matka milá. Ježišku milý, príjmi dar malý, malý svetrik z ovčej vlny upletený, z lásky ti ho dám, ty náš nebadar, ja, panenka Vilka, už viem, čo ti dám, svoj lajdlík na povojník doma postrihám. Mária sa stará, kde mu kúpeľ vezme, tečie voda z hájička, okúpeme Ježiška. Mesiačik ďaleko za vršky zachodí, zornička znamení svítania východí. Poďme, pastieri, naspäť k salašu, vyháňať ovečky čím skorej na pašu. Ovce sa nám budú pásť a my môžeme ohne klásť. S Pánom Bohom! Čo za hru tie deti hrajú? Komu dary prinášajú? Nechaj, sú ešte malí. Či koľko rokov mám, takúto hru nepoznám. Poďme, že už poďme, už nám sa čas prichodí. Valašská zvonička na horu zachodí.
Hej, vážení milí páni, či by ste nám povedali, kto ste, kam vás cesty vedú? My sme traja králi, prichádzame z diaľy, na púť sme sa dali za hviezdy žiarov. My sme traja králi, prichádzame z diaľy, prinášame dary pre kráľa kráľov. Ja som kráľ Baltazár. Ja som kráľ Melichar. Král Gašpar je meno moje. Nuž, keď už vieme, kto je, čo je, a nebo spája naše cesty, poďme spolu, bratia a sestry, a ty, hudba, už viac nespí. Sprevádzaj nás k bránám mestským. Ďakujeme, Bože, za dar jasnej hviezdy, za bezpečné putovanie k cieľu našej cesty. Ďakujeme nebesá za bezpečnú púť. Poďme. Je čas pred Božím synom pokľaknúť. Kráľov kráľ. Moje meno je Baltazár. Rád by som ti úctu vzdal a kadidlo odovzdal. Ľahučký oblak vyniesie ľudského ducha do nebies a potichu ti pripomenie, odkiaľ si. Nám, kam smerujeme. Pozdravený buď kráľov kráľ. Moje meno je Melichar, tiež rád by som ti úctu vzdal. Lesk slávy i hojnosť zeme v tomto kuse kovu drieme. Ale múdrych neoslepí. Radi sa s ním hrajú deti. Nuž, príjmi zlato ako dar, čo kráľovi dáva kráľ.
Moje meno Gašpar, Pane. K tvojim nohám z ústov kladnem mirhu, ktorá bolestíš. Hoď prichádzaš s jasným vyšším, stretne sa s ňou vzácny král. Príjmi mirhu, zvláštny dar.